Mami, ja chcem vám predstaviť, toto je Marťo, toto Bejla. Dobrý deň. Dobrý. Toto je moja mama Iveta. Čau, Maťu. Hej, daj. Môžu. Hej, hej. Ber, jíd. Nehambi Ja sa to to. pripravila. Ponúkni sa sám. No, vezmu si za chvíľku. To naša Ivetka vám pripravila toto. A tak zná variť. No, netráci pohár, nie, toto zvládne Ne, sa. dobrý. Ale sluchaj tu, ty prišiel za ním spať. Tak mám to v plánu, akože vážne som. Hej. No. No ale ty ty ju znáš, co je za jedna. Tak dúfam, akože ji poznám, akože... A prezradila ti o všetko. Co si zapomněla říct? Neznám. Tá napríklad hovoriť nezná, pratať nezná, robiť nič nezná. Tá bude si spokojná mať zo takú nevestu. Ha? A zarobíš dosť peniežok. I aj tá toto, dobre si ešte teraz opýtal. No ja sa len pýtam. Za to bol šmaty, toto joj, aj choď jej skrini rozjebu celý, aj tak tam bude jebať do nich, že na šmaty a na malitka to chlopec ešte nenarobíš. Nie všetko také šumné, co on autorí, jak sa predvádza. Treba jej byť znúkaj do hlavy, jaká je. No, takže by si neúci skoršie, ak netreba. Ale variť by si na zimu. Ja som zapomněl. Co? Co? Za chvíľku přijdu, musím jít koupit chleba, mama chtěla. Mami, To nie, tu máš vážne teraz. a som čo pošiel hled? Co, zdajúci? Že my nič neutorili také plány. Mama kazala, že ide kúpiť mami chleba. A zemu býva mas. Tá ona Čecho. No a kde to kúpil anglickú chleba, macery? Ja neznám. No ucik more, chlop, ucik, na čo še chujovi ľudorov? Keď nás mali me chváliť, tak še zbavíme za jebanie, keď my furt toríme svojo. Joj, to ty spravda. Na co? Za aký chuj me do toho utoreli? Mali me ju normálne chváliť, pale zivčej kolbasy poritovala sekánu, všetko, to nešťastné tu.